Takže ahoj, vítam ťa u môjho ďalšieho videa, kde vám ukážem, ako urobiť na Photofilter Studio X PNG srdce puzzle. Takže otvoríme si Photofilter Studio X. Ak chcete, môžeme si zapnúť k tomu aj nejakú hudbu na YouTube. Čo ja viem čo. Tak napríklad čo si to také môžeme zapnúť? Aha, počuli ste Thrift Shop? Je to zapité. Sekundu. No fajn, takže otvoríme si fotofilter, dáme nový papier s rozmermi napríklad, no a vlastne nie nový papier, otvoríme si nejaký prečinok, ktorý do toho chceme nahrať. Napríklad tento Alone, dobre, troška malička, to nevadí. Dáme Tools, Vectorial Path, Open a tu máte PF Hard. Otvoriť a dáte si nejakú nakreslujete. Dáte si Convert to File Selection, Stroke and File, ak chcete nejaké oramovanie, napríklad si dáme 3 čierne a teraz dáte Copy, dáte nový papier s rozmermi 500 na 400 napríklad. Celkom dobré paste a vám to tu vyhodí. Teďkom si dáte Filter, Styles, Container 3D a dáte OK, nič tam nemente. A fajn, necháte to tak a stačí už iba pridať nejaký textík. Nejako sa tu podpíšte kľudne. Napríklad napíšte Alone, ako to píše. Dáme asi inú farbu. Napríklad alebo viete čo, ten text dáme najprv preč a teraz dáme, ak chcete tu kockovice, tak dáte Filter, Styles a tu máte Puzzle. A vlastne vám to vyhodí a keď dáte Direct Preview, tak vám to ukáže, ako to bude vyzerať a môžete si dať viac puzzle, menej puzzle. Nejako takto a dám OK. No. A teraz dám znova Filter, Styles, Contour 3D a dám znova OK. Robím mi to ešte viac a teraz sa už môžete podpísať. Nezabudnite to uložiť v tvare PNG. Uložiť PNG. Okay. Toto môžeme zavrieť. No a teraz to pozrieme. Bol tu aj taký spomalený tento. No proste, takto nejako to vyzerá. Dáme si to otvoriť v programe. Takto to vyzerá, si to približte, povzerajte. Krásne, čo? No takže to je všetko a ďakujem za pozornosť.